Zatvor si oči, nepozeraj sa, vydrž ešte. Dobre, ale keď otvorím, budeš oblečený. 1, 2, 3. Kde? Zmizli tie brušné tanečnice, čo tu boli predtým? Jaký brušné tanečnice? Toto je lepšie. Môžeme si tu pozrieť ole baby. Tyka. A ktoré je moje? Ktoré chceš, ktoré si vybereš? Ktoré ty chceš, ty sám si. Ale to nie. Paráda. Ty kokso, to je sila. Pripravený? Áno.